deň. Vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii. Ako viete, od 1. januára do vedenia z Bratislavskej záchrannej služby nastúpilo nové vedenie. Od nástupu nového vedenia aj tento nástup bol sprevádzaný určitými až teatrálnymi protestami bývalého riaditeľa pána Dundu. A teraz už zrejme vieme aj prečo tieto snahy boli zabrániť zmenám vo vedení spoločnosti. Uvidíte za chvíľku fakty, ktoré sme našli po nariadení kontrol a ktoré v niektorých prípadoch naozaj sú veľmi závažné. Našli sme veľký neporiadok prakticky vo všetkom. Našli sme podozrivé zmluvy bez akéhokoľvek plnenia s účelovo vytvorenými firmami. Našli sme porušovanie zákona vo verejnom obstarávaní, našli sme zbytočne drahé servisné zmluvy, našli sme nefunkčné procesy vôbec v riadení celej organizácie. Zatiaľ skutočne všetky skutočnosti nasvedčujú tomu, že bývalé vedenie záchrannej zdravotnej služby za bývalého vedenia boli odlievané peniaze do účelovo vytvorených firiem len nedávno alebo len relatívne krátky čas pred vôbec s daným plnením. Zdá sa, že za minulej vlády bolo veľmi populárne viesť kreatívne účtovníctvo, tak ako sme to predstavili alebo sme to našli vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni. Toto isté účtovníctvo bolo naozaj nájdené aj v bratislavskej štátnej záchranky. A to až tak, že z mínusu sa urobil plus. Na papieri sa vykazoval zisk, avšak po reálnom zúčtovaní tento zisk v podstate nebol a bola generovaná strata. V roku 2009 to napríklad namiesto zisku 4 000 eur bola strata 176 000 eur. V roku 2010 napriek deklarovanému zisku 157 000 eur bola po zaúčtovaní všetkých položiek strata 230 000 eur. To znamená, že na základe aj deklarovaného zisku boli potom bývalému vedeniu priznané odmeny, ktoré samozrejme teraz Ministerstvo zdravotníctva na základe týchto zistení požiada, aby tieto odmeny boli vrátené. Je naozaj veľké umenie v záchrankách v podstate vytvoriť stratu, pretože strata pri prevádzkovateľia, ktorí naozaj záchranky robia, vedia, že toto zdravotnícke zariadenie alebo táto zdravotnícka služba je zisková, ale ako vidíte, aj to sa dá. V roku 2011 som nariadil 2 kontroly do záchrannej zdravotnej služby Bratislava. Prvá kontrola bola zameraná na hospodárnosť a efektívnosť. Bola v období máj až júl, teda za máj až júl 2010 a táto kontrola bola realizovaná na základe uznesenia vlády. Ďalšiu kontrolu som nariadil v období, teda pre obdobia rokov 2009 až 2010 a táto bola zameraná na finančnú kontrolu hospodárenia. Tieto 2 kontroly zistili spolu až 54 porušení zákona na škodách na majetku až 10 miliónov eur. Viac informácií vám povie pán riaditeľ Bratislavskej štátnej záchranky, pán inžinier Vlado Šupa. Ďakujem.